Vítajte pri druhej epizóde podcastu Tajomstvá medicíny. Moje meno je Michaela Tkáčová. A moje Alžbeta Mohyláková a spoločne budeme odhaľovať tie najzaujímavejšie príbehy z nemocničného prostredia. No a dnes sa ponoríme do témy hemofílie. Ako sa táto choroba diagnostikuje a akým výzvam musia čeliť pacienti každý deň, tak to už nám priblíži doktorka Uzíková z Univerzitnej nemocnice Luisa Pastöra v Košiciach. Pani doktorka, vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Keď sa povie hemofília, mnohí ľudia si predstavia len to, že človek viac krváca. Čo presne však hemofília znamená a koľko ľudí ňou na Slovensku trpí? Hemofília je vrodené ochorenie, ktoré spôsobuje poruchu zrážania krvi. Ide teda o pacientov, ktorí krvácajú aj pri ľahkom zranení alebo dokonca aj spontánne. Na Slovensku evidujeme pacientov s hemofíliou typu A okolo 584, z toho 250 je ťažkých hemofilikov a potom sú to pacienti s hemofíliou B, ktorých je 86 a 35 z nich je ťažkých. Aká bola vaša cesta k liečbe tohto ochorenia? Keď som nastúpila do nemocnice v roku 2015 ako hematológ, tak môj záujem o pacientov bol hlavne o pacientov hemato-onkologických, čiže s onkologickými ochoreniami. A následne v tomto roku som cestou môjho kolegu z Banskej Bystrice, ktorý organizuje také tábory pre deti s hemofíliou, a bola pozvaná, aby som sa do takého tábora pozrela. A tam som si vlastne uvedomila, že ide o ochorenie, ktoré nie je onkologické, ktoré je v dnešnej dobe naozaj veľmi pekne liečiteľné. A videla som teda malé deti, ktoré žijú úplne normálny, zdravý život. A tak som si povedala, že okrem klasickej onkológie aj toto bude sféra môjho záujmu, pretože je to ochorenie, ktoré je iné, je pozitívnejšie a teda vnáša také ako keby svetlo do našej hematológie. Pozitívnejšie ochorenie? Ako si to máme teraz predstaviť? Že v čom je také pozitívnejšie? Pozitívne je v tom, že ide o deti, ale aj o dospelých, ktorí vďaka modernej novej liečbe a ak sú dostatočne správne manažovaní a vedení, žijú úplne rovnocenný život ako ľudia, ktorí hemofíliu nemajú. Spomenuli ste teda tie deti, tak kedy by mali asi rodičia spozornieť, kedy u pacienta vzniká nejaké podozrenie na hemofíliu? Mnohokrát sa o hemofílii vie už vopred, nakoľko je to geneticky podmienené ochorenie, tak môže byť, že sa niekde už v rodine takýto človek s takýmto ochorením vyskytol. Avšak môže vzniknúť aj de novo, čiže tak nie je nejaká rodinná anamnéza, ktorá by nás k tomu smerovala. Mnohokrát sa na to príde už počas pôrodu, ak je pôrod trocha nejaký traumatickejší, môžu mať veľké modriny, môžu krvácať a vtedy vlastne je to také prvé podozrenie. Avšak mnohokrát si to uvedomujú rodičia, keď deti začínajú loziť a začínajú sa udierať a vznikajú im veľké modriny alebo spontánne krvácajú do kĺbov, čiže to je asi také najčastejšie. Chcela by som sa opýtať, je šanca, že človek vie prežiť celý život s hemofíliou a nevedieť o nej? Keďže rozlišujeme 3 stupne závažnosti, tak teoreticky áno, ak sa jedná o hemofilika s ľahkým stupňom. Totiž norma faktora, ktorý títo hemofilici nemajú, čiže faktora 8 alebo faktora 9, je približne od 70 do 140 %. Ťažkí hemofilici majú pod 1%, tí naozaj krvácajú spontánne, bez akéhokoľvek úrazu, potom je to stredný stupeň od 1% po 5%. Títo hemofilici môžu krvácať aj spontánne, avšak krvácajú výraznejšie po malých traumách, alebo ak náhodou sa dostanú do nemocnice a potrebujú byť operovaní, tak krvácajú výrazne. A potom sú to tí ľahkí hemofilici, ktorí majú nad 5% a tí teoreticky, ak majú, hladinu okolo 20%, 30%, a neboli nikdy operovaní, neboli im trhané zuby, tak takýto život môžu prežiť aj bez diagnostiky. Ako rýchlo viete diagnostikovať hemofíliu a aké testy sú na to potrebné? V dnešnej dobe ju diagnostikujeme pomerne rýchlo a vlastne už základným koagulačným screeningom, čiže sa urobí vyšetrenie krvi, urobí sa základný zrážací screening a tam sa odhalí predĺžený čas zrážania. Následne nás to vedie k vyšetreniu hladiny faktora 8, ktoré taktiež vie urobiť každé laboratórium a tým pádom vlastne máme veľké podozrenie, že sa jedná o hemofíliu.
A aby sme naozaj už diagnostiku dotiahli a mali ju potvrdenú, tak sa robia genetické testy. O hemofílii tak koluje množstvo mýtov. Asi najčastejšie je, že sa človek poreže a rýchlo vykrváca. Ale s čím sa teda vy v praxi stretávate? Aké sú tie mýty, ktoré by sme mohli zbúrať možno aj práve v tomto podcaste? To, že hemofilík rýchlo vykrváca pri poranení, nie je pravda. Oni nekrvácajú rýchlejšie ako bežní ľudia, ale krvácajú dlhšie. A to krvácanie sa zastaví po čase, pokiaľ nie je teda príliš veľké, ak to nie je nejaká trauma hlavy alebo nejaký úraz brucha. Takže pri menších krvácaniach sa im to krvácanie zastaví. Čiže to je taký ten asi hlavný mýtus. Ďalší mýtus, o ktorom som počula, teda, že je to prenosné ochorenie, že sa ním môže niekto iný nakaziť, čo taktiež nie je pravda, keďže, ako som spomenula, je to geneticky podmienené ochorenie a môže vzniknúť síce aj nová mutácia u malého pacienta, avšak je to väčšinou ochorenie, ktoré sa dedí z generácie na generáciu. Ako prebieha liečba hemofílie? Ako som už spomenula v úvode, som súčasťou letných táborov pre hemofilikov. V tomto tábore pre deti od 0 do 5 rokov a potom v tábore od 5 rokov vyššie sa vlastne venujeme rodičom a venujeme sa aj deťom. Čo sa týka rodičov, našim cieľom je naučiť týchto rodičov, aby v domácom prostredí, v bezpečí naučili svojim vlastným deťom podávať koagulačný faktor, čo je vlastne liečba. Čiže liečba spočíva v náhrade koagulačného faktora, ktorý im urobí takú hemostázu ako u zdravého človeka. A u tých detí, ktoré sú staršie a majú dostatočnú zručnosť, tak sa snažíme ich naučiť, aby si dokázali aplikovať faktor sami a tým vlastne nemuseli dochádzať do nemocnice a podávali si ho vtedy, ak majú nejakú vyššiu záťaž alebo ak majú úraz. Čiže hlavným spôsobom, ako sa lieči hemofília, je náhrada faktora. Avšak v dnešnej modernej dobe máme už aj ďalšie možnosti, a je to nefaktorová liečba. Je to hlavne pre tých pacientov, ktorí nemajú dostatočný cievny prístup alebo majú ho komplikovaný, alebo sú takí nespolupracujúci pacienti, tak sa vyvinula nová bišpecifická protilátka, ktorá sa aplikuje podkožne. A vlastne títo pacienti majú potom hladinu nie úplne ideálnu ako u zdravého človeka, ale dostatočnú na to, aby sa predchádzalo krvácaniu. Takže je možné viesť touto diagnózou plnohodnotný život? Športovať, cestovať, mať bežné zážitky tak ako ostatní? Určite áno. A zase spomeniem ten letný tábor, ktorý sa deje simultánne aj s táborom pre dospelých pacientov. A tam vidíme starších pacientov, ktorí nemali to šťastie mať dostatočnú liečbu. Majú ťažké kĺbne postihnutie a naozaj trpia bolestiami. A potom na porovnanie s tým malým táborom, kde sú malé, zdravé, živé deti, ktoré ak sú správne manažované, ak na nich rodičia dávajú pozor a tá liečba je podávaná v pravidelných intervaloch a individuálne nastavená podľa požiadaviek každého jedného pacienta, tak môžu viesť absolútne normálny život, chodiť do školy, mať telesnú výchovu, športovať samozrejme s určitými obmedzeniami, ale športovať určite môžu. A rovnako v dnešnej dobe môžu cestovať, študovať v zahraničí a naozaj viesť úplne plnohodnotný život. Spomenuli ste už podávanie faktora, ale na ktoré veci alebo na čo konkrétne by mal bežný pacient s hemofíliou myslieť počas dňa? Pacient si vždy musí rozvrhnúť celý svoj týždeň, nie iba samotný deň. Musí si určiť, kedy má najvyššiu fyzickú aktivitu, kedy má taký kľud, kedy číta knihu, kedy pracuje v záhrade, aby sa lekár mohol správne rozhodnúť, akú schému dávkovania mu nastaví. Teda dajme tomu, že ak som v sobotu v záhradke, tak si určite pichnem faktor v sobotu ráno, aby mal čo najvyššiu hladinu. Ak sa náhodou udrie, sekne sa sekerou alebo proste ostriháva stromčeky, tak aby nebolo nejaké krvácanie do kĺbov. Rovnako aj deti, ak majú telesnú výchovu utorky a štvrtky, tak si taktiež vlastne aplikujú ten faktor ráno, v deň pred nejakou fyzickou aktivitou. Takže si to predstavujem, že bežný deň, som žena, mám hemofíliu a zrazu príjem na to, že som tehotná, tak asi moja prvá obava bude z toho, že ako porodím, že veď pri porode sa predsa veľa krváca. Ženy hemofiličky nepoznáme. Poznáme ženy, ktoré prenášajú túto genetickú mutáciu.
Vieme, že ženské pohlavie je charakterizované chromozómami XX, kdežto mužské pohlavie je zase XY. A keďže táto genetická mutácia je viazaná na X chromozóm, ak žena čaká chlapca, tak preniesie na ňo tento mutovaný chromozóm. Od otca dostane chromozóm Y, čiže chlapec bude hemofilik. A ak sa narodí dievčatko, tak bude to pravdepodobne ďalšia prenášačka. Čiže žena, ktorá ide rodiť, sa nemusí obávať nejakého nadmerného krvácania, i keď je pravda, že aj ženy prenášačky môžu mať zníženú hladinu faktora 8, ale nie tak rapidne zníženú, ako je znížená u hemofilikov, čiže nejaké ľahké zvýšené krvácanie tam môžeme pozorovať. Pani doktorka, boli ste nedávno na kongrese v Bratislave o hemofílii. Čo nové ste sa tam dozvedeli? Medicína je naozaj úžasný odbor a každým rokom sa objavujú nové lieky, ktoré zlepšujú kvalitu života pacientov. A aj tento rok sme na kongrese rozoberali novú liečebnú metódu. V podstate ide o nový superfaktor, čiže ide o faktor, ktorý tak dokáže dvihnúť hladiny faktora 8, že pacienti už v podstate ich nemôžeme ani nazývať hemofilikmi, pretože sa dostávajú týmto faktorom na hladinu u zdravého jedinca. A výhodou tohto faktora je, že doteraz vlastne pacienti sa museli píchať 2-krát alebo 3-krát týždenne a tento faktor stačí aplikovať iba raz týždenne. Hemofília nie je len choroba, ktorá obmedzuje, ale predovšetkým výzva, ktorú možno zvládať s dôstojnosťou, správnou liečbou a podporou okolia. Pani doktorka, ďakujeme, že ste sa s nami podelili o svoje skúsenosti. A vám, milí poslucháči, ďakujeme, že ste s nami a nezabudnite nás sledovať. Už o 2 týždne sa budeme opäť venovať ďalšej zaujímavej téme z medicíny.